Čaute, tu je Entra 806 a som tu z Ender Games. Ale... Lenže má iný skin. Áno, to je pravda. A máme tu gamera. Alfa, teda Entra Blessed poletí. Ne. Áno. Ale ja stávam teraz... Pre mňa dom. Nie. Teraz stávam sklad, čiže... Neviem, na čo som išiel home, keď musím ísť na drevo. A sme na serveri Megacraft a pozrite, aké to je epické. I'm Albatross. A tuto sa vám enchantne to je náhodné proste, čo sa enchantne. No je takéto. Napríklad, tuším sa z toho dá vyrobiť aj takto. Meč. Áno, dá. Smite 1, takže skúsime od znova, že aké šťastie budeme mať teraz. Smite 3. A ja by som mohol ísť na pavúkov. Fire Respect 1. Ja môžem ísť na pavúkov, takže ja si tu pekne čakám. Knockback 4. Je Knockback 4 dobré? Knockback 4 neexistuje. Nie, tak sa poď pozrieť. Naozaj. Ja ho vytvorím. Na, poď sem. Za tebou. Aj. Žalne. Emerald Sword. Tam. No, OMG, Knockback 4. Počkaj, to ťa jak ho odhodí. Poď vyskúšať. No. Počkaj, postavím ti toto. Ešte. Počkaj. Uhni. To stačí. No. Dávaj to sem. No, to len odhadzuje. Takže to je nič, ale ja mám dva najlepšie meče. Unbreaking 3, Sharpness 4, Knockback. Toto je najlepšie, však to ťa jak odhodne. A potom mám Unbreaking 3, Smite 4, Smite 5 a Knockback 2. A uvidíte, jak to funguje na Sharpness 4. Je Sharpness 4 dobré? Není. Musíš tam mať niečo viac a vtedy to bude dobre. Chápeš Enter Blessed? Ne. Tak si dementa. Stále to ukazuje len to isté. Unbreaking, Enchant level 0. Ježiš, vypadnite zomboši. Zase toto isté. A jak som hovoril, takže ja hľadám pavúkov. A očividne na mňa serú. Smite 1. What the? A ja idem na Endermana. To je taká štietka, nechce mi dať to, čo chcem. A čo chce Enter Blessed? Smite 3. Je dobré Smite 3? Smite 5 je lepšia. Ja mám Smite 4 a Fire Respect 2. To mám u mňa. Čo je lepšie? Smite 4, Fire Respect 2 alebo Knockback 4? A jak ste teraz videli, zabil som prvého Endermana. Nie, nevideli, lebo sa nepozeral. Ja som stále v crafting. Unbreaking 1, 0, nič. Looting 4, čo je to? Radovanie. Takže ja sa teším. Ja zdechnem. Unbreaking 4. Blbý Enderman. Zase chceš to Knockback 4, lebo mám ďalšie už. Nie, chcem help me. Ale dobre, daj. No, neskoro. Daj. Neskoro, už som to zase prehodil. Sharpness 2. Pomoc, zdechnem. Neva. Keď vyjde ešte raz Unbreaking 4, tak ti dám. Tak, teda Knockback. Musím sa Unbreaking 3 chceš? Nie. Alebo áno, daj. Neskoro, ty hovoríš. Smite 0. Nechcem. Sharpness 1. Nie. Looting 2. Nie.
Sharpness 4. Haló, Dočkaj. Telefón Áno. doma. Dobre. Napájaj sa. Chcem. Sharpness 4. Áno. Vráť ho. Tu je Sharpness 3. Ježiš, hodí ho normálne. Tak hádžem. A ty tam Tak ale stojíš. ty tam nestojíš. Ty si trulo. Však stoj tam stále. Zás ho máš. Poď inde. Kokos. Tam buď. A Kromp sa dá tiež, tuším. Áno. No, Warp. Unbreaking 4. To chcem. Neskoro. Efficiency 3. Nechcem. To si zoberiem ja. Ďalej. Neviem, už nemám drevo. Paličky teda. Idem. Pam, pam, param, pam, param, param, param. To jeho detko púšťal o 1 ráno. No, Že? neviem, ja som spal. A ja si idem spojiť dva A meče. zobudil ma. Díky. Ak to pozeráš, tak ďakujem veľmi. Chceš Efficiency 3 Čo? na Emerald Pickaxe. A chápeš, že dva meče sa nedajú spojiť? Ale chceš Akou? Efficiency 3 na Emerald Pickaxe? Nie. Vážne? Naozaj. Ok. Ja mám 4. Silk Touch 2. Daj, Prosím. prosím. To si nechám. Prosák. S tým sa dá Prosím. vykopať ten list, že? Áno, ale to je potom blbosť. To si radšej spravím Nejde to nožničky. vykopať. Jo, vyjde. Čo máš robiť? Spapať sendvič, poslúchať babku. Dobre. No. Ops. A keď ocino bude volať, tak Lukas to prestrihnem, neboj. Dobre. No a prosím, daj mi ten Silk Touch. Dobre, tu máš. Ja si zoberiem teda Efficiency 3. Ukáž, jak funguje Efficiency 3. Dosť rýchlo. Ja si idem vyťažiť Silk Touchom. Ja som spravil baňu. Ja si idem. Dohodneme sa takto, nebudeme používať warp doly. Ja som tam. O, tak vypadni. Počkaj, ja ťažím diamanty len. Ok, ja som naše... Práve som chcel povedať, že diamanty práve, že nemôžeme ťažiť. Ale ja nemyslím, že... Ja Ja som myslím spravil zlatú Diamond baňu. Dore. No však. So Silk Touchom ťažím. Jaj. So Silk Touchom môžeme. Tak to áno. A potom si to dáme niekde domov. No veď. Asi na čo to ťažím potom? Ja som našiel zlatú baňu. No čo také zlaté tam máš? Nič, ale zlatú baňu, že je tu taká veľká jaskinka. A ja kopem emeraldy. So Silk Touchom. Áno. Dobre, idem home. Moje krásne miestečko ideálne na home je tam hore ten stĺp. A potom ja ho môžem strafiť a mne to je jedno. On ma tráfa. Ja mám taký plán, že by sme mohli spraviť taký majak, keby sme sa stratili. Jak sme sa stratili aj. Že? No, to predtým, keď sme hľadali, on išiel hľadať snežný Pomoc! bajom. Aha, to je zombík. Išiel hľadať snežný biom Enter Blessed 06 a pritom našiel 2 koňov. Už mali sedla, jeden diamantové, jeden ironové. Liezli nám tí koni na nervy, tak sme ich zabili. No mne nie, tebe. No aj tebe. Tak Lebo som padol do jaskyni. No veď aj ja. Komu? Hajzli nakazení zombíci. Ja robím ten majak pri našom domle. A ja už kopem lapis. Tak nakop